Dobrý deň, opäť po 2 týždňoch je tu nové vydanie webovej televízie Slovenskej národnej strany. Dnes vám ponúkame 3 témy. Na úvod sa pozrieme na snem SNS, ktorý sa konal v nedeľu 29. novembra v Žiline. Potom sa budeme venovať problematike slovenského zdravotníctva a na záver sa presunieme na južné Slovensko do dediny Bajč, kde nedávno odovzdali mladým ľuďom novovybudované nájomné byty. 16. snem Slovenskej národnej strany sa venoval otázkam budúceho smerovania SNS. Hlavnými témami prejavov bolo zachovanie národného piliera v politike štátu, prekonanie hospodárskej krízy, ale aj vývoj súčasnej politiky našich južných susedov. Okrem toho účastníci opätovne zvolili Jána Slotu za predsedu strany. Snem otvoril svojím prejavom predseda strany. Úvod venoval otázke národného piliera, čiže uplatňovaniu národných záujmov v politike štátu. Národný pilier bol počas pôsobenia minulých vlád sústavne vytláčaný na okraj záujmu. Vstupom SNS do vlády sa táto situácia zmenila. Slovenská národná strana vstupom do vlády v roku 2006 významne garantovala národný program a národný pilier, ktoré sa stali skutočne prítomným prvkom práci parlamentu a vlády Slovenskej republiky. Dokonca do takej miery, že sa s nimi stotožnili a osvojili si ho aj ostatné koaličné subjekty. Táto zmena našla svoju pozitívnu odozvu aj u značnej časti občanov Slovenskej republiky. Ďalšiu časť svojho prejavu venoval predseda strany aj maďarskému extrémizmu. Podľa jeho slov už vôbec nemá skrytú formu, ale stáva sa priamo programom budúcej maďarskej vlády. Faktom je aj to, že niekto by najradšej vymazal slovenský národ a jeho štátne hranice z tvare a mapy Európy. Viď výrok pána Orbána v roku 2002, bývalého expremiéra a podľa všetkoho aj budúceho premiéra po marcových voľbách alebo aprílových voľbách v Maďarsku, ktorý povedal: hranice Maďarska sú neni s Feldvídekom, hranice Maďarska sú s Polskom. Budúci program strany predstavila účastníkom snemu prvá podpredsedníčka SNS Anna Belousová. Dôraz sa bude klásť na suverénny národ a svoj právny štát, novú ekonomiku a stabilnú a dobrú rodinu. Viac priestoru možností zdravého spôsobu života a menej stresu z budúcnosti pre mládež, kvalitnejšie školstvo, spoľahlivé a dostupné verejné služby, sociálny a zdravotný systém a nakoniec dôstojná staroba. Čiže istota každého jedného člena tejto spoločnosti. Dôležitou súčasťou snemu bolo aj hlasovanie o dôvere účastníkov Jánovi Slotovi ako predsedovi strany. Kto je za to, aby Jano Slota ďalej viedol Slovenskú národnú stranu, že kto je za to, že kto vyslovuje dôveru vo mňa ako človeku, ktorý je predsedom Slovenskej národnej strany, nech zdvihne ruku. Ďakujem veľmi pekne. Ďakujem pekne. Členovia podporili Jána Slotu vo funkcii predsedu jednohlasne. Prejavili tak jednotu Slovenskej národnej strany a deklarovali, že SNS ide do nového volebného obdobia akcieschopná a s jasnou predstavou. V Žiline zostaneme aj počas nasledujúcej reportáže, v ktorej sa budeme venovať problémom slovenského zdravotníctva a na konkrétnom príklade si ukážeme, že cesta k ich odstráneniu skutočne existuje. Na slovenské zdravotníctvo má väčšina Slovákov skôr negatívny ako pozitívny názor. Lieky sú podľa nás drahé, na klinikách treba dlho čakať, pri pobyte v nemocniciach môžeme o dôstojnom štandarde iba snívať. Poďme sa však pozrieť, ako vníma slovenské zdravotníctvo riaditeľ súkromnej polikliniky a prečo práve ju pacienti uprednostňujú pred miestnymi zdravotnými zariadeniami. V uplynulých rokoch sa v rezorte zdravotníctva realizovali rôzne koncepcie a reformy, ktorých priebeh našiel u pacientov rozdielny ohlas. Faktom však zostáva, že najväčším problémom slovenského zdravotníctva sú peniaze. Čím je to spôsobené? Tak ako aj v iných krajinách sa ľudský vek zvyšuje a ľudia skôr narodení potrebujú viac zdravotnej starostlivosti. Ak sa však porovnávame so zahraničím, v technickom a liečebnom vybavení nezaostávame. Naše zdravotníctvo pracuje s tými istými liekmi, s tou istou technikou ako v zahraničí a preto to zdravotníctvo u nás funguje tak, ako funguje, teda dobre a
náš občan dostáva podstatne väčší rozsah poskytovanej zdravotnej starostlivosti za menej peňazí, ako sa do zdravotníctvu dostáva, ako to je v zahraničí. Problém u nás je teda niekde inde, a síce v ohodnotení ľudskej práce. Lekári a zdravotnícky personál sú platení paušálne za odpracované hodiny. Nízke príjmy ich nielenže nemotivujú ku nadštandardnému výkonu povolania, čo si zdravotníctvo vyžaduje, ale majú problémy sa aj ďalej vzdelávať a zdokonaľovať. Ak teda tá sestra alebo ten lekár zarobí toľko, že nemusí, poviem, sa venovať, že bude si sám malovať byt, alebo že bude si sám opravovať auto, ale bude mať čas na to, že mám na to toľko prostriedkov, že zaplatím si napríklad nejakú opatrovateľku k dieťaťu, tak o tom zostane viacej času na jeho vlastnú regeneráciu pracovnej síly a samozrejme na to, aby mohol študovať a potom tie poznatky využívať v prospech zase pacienta. Riešením je prechod z paušálneho odmeňovania na odmeňovanie platbou za výkon, čiže za odliečeného pacienta. Naviac by tento systém zabezpečil aj to, že nemocnice by sa prestali brániť tomu, aby sa jednoduché výkony presunuli do jednodňovej zdravotnej starostlivosti. Ďalším problémom slovenského zdravotníctva je rozdrobenosť zdravotníckych zariadení. Úspech žilinskej polikliniky spočíva najmä v tom, že pod jednou strechou nájdu pacienti všetky druhy ambulancií aj operačné sály. My sme si na poliklinike nevyberali, že dobre, jedna spoločnosť bude mať lekáreň, druhá bude mať biochémiu, ďalšia bude mať napríklad rentgen. Všetko to je zastrešené pod jednými majiteľmi. A proste snažíme sa, či už sú niektoré veci ziskové a druhé stratové, aby sme poskytovali čo najkomplexnejšiu zdravotnú starostlivosť. Preto peniaze, ktoré sa napríklad vytvoria, alebo istý zisk, ktorý sa vytvorí napríklad v lekárni, presúvame ich do polikliniky a z toho potom zase môžeme robiť rekonštrukciu. V žilinskej nemocnici som prvýkrát, ja som z Martina, ale som spokojná, je to pod jednou strechou, je to tu pekné, čistúčké, vynovené. Starostlivosť je tu dobrá. Nemusíme chodiť z jedného miesta na druhý, máme to všetko v jednej budove a tým je to akože výhoda. Dopyt po takto fungujúcom type zdravotného strediska je taký veľký, že manažment musí rozširovať priestory. 52 miliónov eur z eurofondov sa použije na nadstavenie 2 poschodí a na rekonštrukciu jedného existujúceho. Po výstavbe sú 3 nové operačné sály a 10 ďalších lôžok. Racionalizácii sa v efektívnom zdravotníckom stredisku nevyhne ani personálny odbor. Žilinská poliklinika má 5 administratívnych a 55 stálych pracovníkov. Ostatných zamestnávajú na dohodu. Dali sme dohromady aj kolektív ľudí, a keď tí ľudia vidia, že každý aj z toho manažmentu pracuje, stará sa, ja sám ordinujem, operujem a teda máme na minimum znížené náklady na administratívu, tak aj je to istá motivácia pre tých ostatných, že vedia, že tie peniaze, ktoré sa do tejto spoločnosti prichádzajú, tak sú vynaložené čo najefektívnejšie. Príklad súkromnej polikliniky ukazuje, že racionálnym využitím priestorov, usporiadaním ambulancií, ako aj motiváciou personálu sa môže návšteva či pobyt pacienta v nemocnici výrazne vylepšiť. Aj v tejto oblasti platí, že efektívne plánovanie a racionálne zmýšľanie môžu nielen ušetriť peniaze, ale najmä zlepšiť kvalitu života. V záverečnej reportáži dnešnej relácie vás zavedieme do dediny Bajč, ktorá sa nachádza neďaleko Nových Zámkov. Práve tu nedávno odovzdali úplne nové nájomné byty pre mladé rodiny. Išlo o projekt výstavby nájomných bytov, ktorý je súčasťou vládneho programu a pochádza z dielne Slovenskej národnej strany. Podporuje nielen výstavbu a zamestnanosť, ale aj mladých ľudí v zakladaní rodín. 2 trojposchodové bytové domy, spolu 12 bytových jednotiek. Na slávnostné prestrihnutie pások na vchodových bránach sa najviac tešili mladomanželia. Po prevzatí kľúčov nasledovala prvá exkurzia do nového domova. Byty sú kompletne vybavené sanitou, podlahami aj kuchynskou linkou. Byt je nádherný. Prvý dojem, prvýkrát to vidíme, veľmi pekné, spokojné sme obidvaja. Podmienkou získania bytu bolo založenie mladej rodiny. Máme jednu dcerku, 20-mesačnú,
Robca. Takže... Zatiaľ ešte spí s nami, ale potom neskôr môžeme zariadiť tú decku. Tento program slúži nielen na rozvoj obcí, ale aj na posilnenie ich demografického vývoja. V obciach sa udržia mladé rodiny, ktoré postupne naplňajú aj materské či základné školy. Je to jeden výborný program, ktorý je riešený cez štátny fond rozvoja bývania. Ministerstvo výstavby a regionálneho rozvoja Slovenskej republiky dáva dotáciu do výšky 30 %. Štátny fond rozvoja bývania poskytuje úvery do výšky 70 % s 1% úrokovou sadzbou. Ide zatiaľ o jediný program tohto druhu. Okrem toho, že stavia nové byty, zamestnáva aj stavbárov a remeselníkov z okolia, čím podporuje zamestnanosť v konkrétnych regiónoch. Odovzdaním bytov v Bajči sa dnes s vami rozlúčime. Vaše návrhy, ale aj pripomienky nám môžete zasielať na adresu televízia@sns.sk. Ďakujeme za pozornosť a tešíme sa pri nových témach o 2 týždne.